Ak si myslíte, že je vysokoškolské vzdelanie zadarmo, tak si túto myšlienku rovno vymažte z hlavy. Nie je zadarmo. Jeden rok jedného študenta stojí v priemere 5000 eur. Dá sa to ľahko vypočítať, keď sa pozriete, koľko je ročný štátny rozpočet pre vysoké školy a koľko je celkový počet vysokoškolských študentov. Jednoduchá matika. Čiže každý rok vášho štúdia stojí 5 litrov a tie prachy musia niekde vzniknúť. A oni prichádzajú z daní. Daní vašich rodičov, mojich daní a vlastne všetkých, ktorí tomuto štátu dane odvádzajú. A teraz mentálny experiment. Zavrite oči a vžite sa do situácie, že tých 5000 ročne musíte platiť. Že vás vaše štúdium dokopy stojí cca 25 litrov. Aký je to pocit? Ako budete k štúdiu pristupovať? Akú kvalitu budete očakávať? Aký prístup budete vyžadovať od pedagógov, ale aj sami od seba? Stačí. Koniec mentálneho experimentu. Ale spomente si na ňo vždy, keď budete sedieť na nudnej prednáške a neozvete sa. Alebo vtedy, keď budete mať chuť sa na učenie vykašľať alebo ho odfláknuť. Vidíme sa o týždeň.